Ja som bol v centrálnej Sahare, pohorí Hogar, bola to vedecko-horelecká cesta, expedícia, a žijú tam Tuaregovia a sa mi páči jeden veľký kameň, pretože na mojej police, pod policou všade pod kostielom, inde sú kameň, zbieral kamene, ale nie ako petrografické, mineralogické veci, ale ako pocitové, že tento kameň je tam, čo som, neviem čo. A taký jeden kameň, vážiaci spiek skodca, ktorý to skodca váži 90 kg, som si donesol, lebo mali sme takú liasku upravenú na tom, aby sme tam mohli aj byť, žiť, tak, bývať. A bolo tam také čudné písmo, teda boli sme v svete arabskom, ale to písmo nebolo arabské. A ja som mal veľmi veľké, zobral som ho za pomoci priateľov, a mal som veľké výčitky, lebo som si myslel, že berem, pretože by som to nezopakoval, že informáciu o vode. Viete, že v púšti voda, studňa, to je proste život. A ja som si myslel, že som zobral takýto kameň s týmto. Tuto v múzeu našom národom a nikde na Slovensku nevedeli rozlišiť to písmo a jeden povedal kolega, že daj mi fotografiu správa, mám priateľa vo Viedni, ktorý sa venuje Tuaregom, to bude tuaregské písmo. Skutočne bolo to tuaregský text a tak som sa dozvedel, že som ukradol, lebo inak sa to nedá nazvať, náhrobný kameň, kde boli pochovaní traja Tuaregovia. Tak bol som hotový, vôbec nebolo do smiechu, to tak ako z reminiscence sú zaujímavé. A keď som mal možnosti, ak som znovu sa tam vrátiť, v zápätí, tak aby som bol rád to tam vrátil, ale nejako sa to technicky tak nedalo sa to, tak je tam stále, ale musím zase povedať, isté, neviem čo Tuaregovia, vidíte, to musím vyriešiť, či sú moslimovi, alebo čo sú, lebo to nie je arabské etnikum, to je indoeurópske etnikum, že vždy na všech svätých sme o 3 sviečky zapalili na ich ako pamiatku, na viac.